Ahojte, mám tu jednu takú knihu, volá sa Nový pohľad na život a chcel som vám niečo povedať je tu jedna kapitola veľmi zaujímavá s názvom Či je možné byť šťastný. A z tohto vám chcem prečítať taký malý úryvok. Počúvajte toto. Ľudia, ktorí začali byť zo života nešťastní, sú z neho nešťastní len a len preto, že prestali život vytvárať. A to je jediný rozdiel medzi ľudskými bytostiami. Máme tu ľudskú bytosť, ktorá je nešťastná, utrápená a nezvláda život, je chorá a nevidí žiadne čaro života. Život ju riadi, vedie ju, mení a vytvára. A potom tu máme niekoho, kto je šťastný, veselý, kto je silný a kto zistil, že v živote sú veci, ktoré stoja za to. Čo o takom človeku zistíme? Zistíme, že si život vytvára. V skutočnosti je jediný rozdiel v tomto, vytvárate si život, alebo vytvára život vás. Takže čo som vám chcel povedať je presne, čo sa tu píše, že keď chcete zažívať viacej šťastia v živote, musíte v tom živote tvoriť veci. Tvoriť prácu, tvoriť rodinu, tvoriť dobré vzťahy, tvoriť svoje záujmy, proste tvoriť. Keď robíte tieto veci, pocítite svoju prirodzenosť, to, čo naozaj vy máte radi, keď sa vám niečo podarí, keď niečo vy urobíte. Takže chcel som vás trošku v tomto motivovať, aby ste menej času možno že venovali televízii, ale viacej času vašej prirodzenosti, teda tvoreniu. Majte sa pekne.